Ahojte a toto je moje prvé video v slovenčine. Wow! A áno. Asi ste uhádli, že viem rozprávať po slovensky. Ale tak dneska si zahráme nejaké minihry. Hej, toto celé dosť nezvyk rozprávať na YouTube, akože takto, že po slovensky. Takže ja si myslím, že pre srandu by sme si najprv mali zahrať Dead Run a uvidíme, jak nám to pôjde. Teda, jak to mne pôjde. Milujem mapu Toys, takže dúfam, že ju vlastne všetci akože si vyberú, alebo budeme mať najviac hlasov. Ja teraz chcem stále rozprávať po anglicky, lebo viem, že natáčam video, aj keď viem, že proste je to môj jazyk, slovenčina, takže tak. OK, máme mapu Prison. OK. Myslím si, že dám 2 hry a potom ukončím natáčanie. A som medzi prvými. Toto je úplne, že oni proste čakajú, kým pôjdu hráči a tak toto urobia. Ja som tam naozaj padla, to sa zo mňa robíte srandu však. Dúfam, že sa aspoň umiestním v top 5, keď už nie v top 3 alebo tak nejak. Neviem medzi koľkatými som, ale myslím si, že som v nejakej top niečom. OK, takže budem druhá. Úplne dobrá som. Som druhá. Počkala by som aj na pódium, ale je veľmi veľa akože ešte času. Takže dáme New Game. Túto mapu som ešte absolútne nehrala. Ale dala by som úprimne Metropolis. Je to veľmi dobrá hra. Teda mapa. Už ani neviem rozprávať po slovensky. OK, vyhral to som sa ani nevšimla, že tam bola. Takže to som rada. Toto je OG mapa. Toto bola aj prvá mapa, ktorú som kedy akože takto hrala na Dead Runne. A to si pamätám ešte, keď boli iba asi 4 mapy. Takže tak. Snad sa nám aj teraz podarí skončiť v top niečom. V top 5 chcem zase skončiť. Vážne ma tam zabil. Ach jaj, mal som taký dobrý začiatok. Toto neznášam. OK, to som prežila, toto vôbec nie je ťažké, to aj keď mi dá, že preč to dám. OK, to som nejak prežila. Toto to len preskočím. Takže som asi medzi prvými, mi to tak príde. Vážne ma tam zabil. Ach jaj. Najviac rageujem pri tejto hre. Ja vám musím povedať, že toto je hra, pri ktorej proste rageujem. Ach jaj, kebyže tam není ten checkpoint, ja sa odpájam. Ja proste túto hru Dead Run je jedna hra, pri ktorej proste chceš vyhrať. Veľmi. A myslím si, že budem v top 5. Dobre.
som v kľude. Som úplne, že v pohode. Lebo toto sa mi absolútne, že nepodarilo. OK, koľkatá som? 13. A to je pekné číslo. To je pekné miesto. A teda, myslím si, že to pre toto video bude všetko. Ak sa vám určite video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. A napíšte mi do komentárov, či by ste chceli viac takýchto videí v slovenčine. Takže sa na vás budem tešiť. A zatiaľ čau čau.